snažím se číst, vidím celý vesmír, padá skáfa nesní. Nikdy jsme nebyli takhle deep, nikdy jsme nebyli takhle high. Já a ty už to víš, že už nikdy nemusím být sám. Jsme výš, pak níž, dál, blíž až na měsíc, až na měsíc. Jsme výš, pak níž, dál, pak blíž až na měsíc, až na měsíc. Já si ten nahrávám, zabíráš mi místo v cloudu. Všechny ty drogy a cigára, o tobě mi řeknou pravdu. Tvý tělo na mě tančí. Zdravím všetkých pri sledovaní dnešného videa. Dnes nahliadneme do zákulisia fungovania nášho projektu NiceMove. Poviem vám, ako celý tento projekt vznikal, aká je jeho hlavná myšlienka, čo treba spraviť preto, aby ste sa mohli zapojiť a čo môžete získať ako víťazi každý mesiac. Na záver si predstavím aj novinky, ktoré verím posunú celý projekt do level vyššie. Užite si dnešné video. Tam, kde jsme chtěli, ej, nikdy jsme nebyli to, co jsme chtěli být, nikdy jsme neměli to, co jsme chtěli mít, nikdy jsme nebyli tam, kde jsme chtěli, ej, nikdy jsme nebyli to, co... Projekt NiceMove je komunita ľudí, ktorých spája pohyb. Začalo to ako jednoduchý nápad, vytvoriť miesto, kde si športovci môžu porovnávať svoje výkony, motivovať sa navzájom a posúvať svoje hranice. Od prvých pár členov sme vyrastli na desiatky aktívnych športovcov, ktorých sa zapájajú do výziev, zbierajú body a každý mesiac súťažia o zaujímavé odmeny. Hlavná myšlienka je jednoduchá. Ukázať, že pohyb nemusí byť len o tréningu, ale aj o zábave, súťaživosti a spoločnej motivácii. Či už beháš, bicykluješ, cvičíš vo fitku alebo sa venuješ inému športu, v NiceMove má svoje miesto každý, kto chce byť lepší, než bol včera. Zapojenie sa do projektu NiceMove je úplne jednoduché. Stačí si stiahnuť aplikáciu Strava a cez odkaz, ktorý nájdete na mojom Instagrame alebo YouTube kanáli, sa pridať do nášho klubu. Potom už len trénuješ a za každý svoj tréning zbieraš body. Body prideľujeme podľa typu aktivity a presne takto vyzerá naša aktuálna bodovačka. Nezáleží teda na tom, aký šport robíš, každý pohyb sa počíta. Cieľom je nazbierať čo najviac bodov a zlepšovať sa každý mesiac. Dobre, tak zdravím všetkých od pracovného stola. Práve som dopočítal vlastne všetky body, čiže ako to funguje, ako to zrátavam, mám jednoduchú excelovskú tabuľku, kde mám zadaný mesiac všetkých, ktorí pridali vlastne na stravu aspoň jednu aktivitu, čiže konkrétne ich tu niečo okolo 100. A takto každého profil vlastne si na počítači otvorím, nájdem všetky aktivity za posledné dni, teraz som to robil od 9. augusta do 12. Čiže všetky aktivity prejdem a zarátam im body podľa našej tabuľky, ktorú máme. Čiže príslušné body už tak, ako ste si zvykli, že zvykneme bodovať. A dneska si ale predstavíme novinky, čo sa týka webu, pretože chceli by sme do konca augusta vlastne nechať web len v takej skúšobnej fáze a od septembra nabehnúť do vlastne takej prvej testovačky už na ostro, kde malo by mi to zjednodušiť oveľa prácu, pretože by to malo automaticky prideľovať body za vaše aktivity. Samozrejme, ak by sa tam ukázali nejaké nezrovnalosti, tak budeme to akože priebežne fixovať. Ale verím, že máte sa na čo tešiť a poďme si povedať viac o tých novinkách. Poďme sa teda pozrieť na našu najväčšiu novinku, ktorou je náš web. Chcem vás hneď na úvod upozorniť, že toto zďaleka nie je finálna verzia, pretože sme sa doteraz sústredili hlavne na jeho funkčnosť a nie dizajn. Teraz prichádza rad na vás. Potrebujeme vaše postrehy. Napíšte nám, čo by ste na webe ešte radi videli, čo vám tam chýba a čo by bolo dobre pridať, aby bol pre vás čo najviac užitočný. Do webu sa prihlásite jednoducho cez svoj Strava účet a odsúhlasíte zdieľanie svojich aktivít pre náš rebríček. Verím, že tento live rebríček bude úplný game changer, pretože po každej aktivite budete môcť okamžite sledovať svoj pokrok v tabuľke. Celý projekt sa točí okolo komunity, ktorú spoločne vytvárame. Chcem, aby ste videli vývoj od samotného začiatku, aby vaše názory a postrehy boli súčasťou webu. Robíme to predovšetkým pre vás. Na záver ešte podotknem, že aktuálne web boduje len beh, bicykel a tréning vo fitku, ale od septembra budú body prideľované podľa celej tabuľky, ktorú ste videli pred chvíľkou. Takže už čoskoro bude možné sledovať všetky svoje aktivity a súťažiť naplno. Teraz sa presunieme späť do gymu a ukážeme si na konkrétnom príklade, ako to funguje v praxi. Po skončení tréningu si svoju zaznamenanú aktivitu jednoducho zazdieľame v našom Strava klube. Raz za 3 až 4 dní potom na Instagrame projektu NiceMove zverejním aktuálny rebríček.
Verím, že prechod z tohto štýlu na náš vlastný web vás ešte viac namotivuje k lepším výkonom, pretože sa budete vedieť v rebríčku posúvať od tréningu k tréningu. Dobre, zasielka prebratá a môžem vám zaručiť, že kvalitnejšie elektrolyty na našom trhu aktuálne nenájdete. Vybrať si môžete vlastne z 3 príchutí, malina, citrus alebo melón. Donedávna ešte sa teda predával aj mix so všetkými 3. Ale po aktuálnych informáciách neviem, či nebudú sťahovať. Čiže minimálne z týchto 3 môj favorit je určite citrus a odporúčam, kto nemal. A kto nemal a chcel by vyskúšať zdarma, stačí vyhrať našu mesačnú výzvu. Tak dorazila druhá časť odmeny pre výhercov vlastne júlovej výzvy v Nice Move. Ideme to spolu zabaliť a poslať výhercom. Na záver by som chcel ešte povedať jedno. Ak si toto video dopozeral až sem, ďakujem ti veľmi pekne. Budem rád, ak mi dáš vedieť, čo si myslíš o celom projekte a jeho novinkách. Nezabudni spomenúť, čo by si na našom webe ocenil. Možno práve tvoju pripomienku radi zapracujeme do celého konceptu. Odmeny za júl už máme odovzdané a vy máte ešte polovicu augusta na to, aby ste vyhrali augustovú výzvu. Vidíme sa na budúce. No a samozrejme nemôžem zabudnúť na to, že hoď mi odber a like, dík. Je to zdarma, urobíš mi radosť. Peace!